Spôsob, ako sa dá predchádzať užívaniu falšovaných liekov, je ich nákup v tzv. Kamenných lekárniach alebo z oficiálnych internetových lekární. V záujme vlastnej bezpečnosti pacientov je overiť si dôveryhodnosť lekárne, z ktorej si chcú lieky objednať. Zoznam subjektov vykonávajúcich internetový výdaj na Slovensku je uvedený na stránkach Štátneho ústavu pre kontrolu liečiv. Riziko nákupu falšovaného alebo ilegálneho lieku sa znižuje na minimum v prípade, ak sa nákup uskutoční z oficiálnych internetových lekární. V prípade výdaja lieku v kamennej lekárni získa pacient pridanú hodnotu v odbornej informácii, ktorú mu farmaceut alebo lekárnik vie podať.